Ahoj a vítajte v návodoch, ja som Pauli Tchúny, to tiež známy ako Paľo a vždycky to takto zabablem. Raz, dva, tri. Dobre, dneska by som sa chcel zamerať na jednoduchosť a na praktickosť. Niečo, čo sa dá využiť aj v survivali a je to strašne účinné. Tak som si hral survival a zistil som, že keď som ťažil branch mining, tak o chvíľu bol môj inventár full of crap a nemal som nič vôbec, kde to dať, len nemal som na výber nič iné, len ísť hore späť a vyložiť sa a potom ísť späť dole. Ale ja som vymyslel kvôli tomu automatický vykladač tohoto, Minecartu. Áno, správne. Poviem vám to takto najprv. Predstavte si, že ste dole, kopete si branch mining, ste plní. A teraz by ste chceli... Počkajte, ja si tu vyberiem minecart. La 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 la. Tak. A chcete si odložiť vaše diamanty. Takto nejak. A vypustíte si hore minecart. Tak, on sa vám tam hore zastaví, vyložia sa všetky diamanty a potom sa späť spustí dole. Tak nejak funguje to, čo vám dneska idem ukázať. Len teraz to hovorenie je spravené. Je to úplne jednoduché na výrobu. Toto najprv ešte zruším. Tak. A môžeme sa na to pustiť. Čo potrebujeme na výrobu automatického vykladača minecartu a prečo mi vždycky vyhodí sandstone? Tak. Potrebujeme dva redstone komparátory, dva redstone repeatery, jeden redstone torch, nejaký redstone, toho je veľa všade, potom... OK. Potom budeme potrebovať tri hopery, dva chesty, alebo koľko chcete. Potom nejaký stavebný materiál a jasné, že powered rails a obyčajný rails, čiže kolejnice. Takže mohli by sme sa pustiť do toho. Najprv si tu spravíme začiatočný hore, čiže tam, kde chcete, aby vám vykladal do debničky, si spravíme začiatočné kolejnice. Teraz potrebujeme postaviť hopery, čiže najprv si tu zapchám ešte. Jeden hoper postavíme takto, potom druhý hoper vedľa toho postavíme na ňho, aby to vchádzalo do ňho, tak. Áno. Alebo ak chcete, tak aj takto. A potom ešte tretí hopper na tento hopper. Takže to bude nejako vyzerať takto. Áno. Dobre. Teraz si postavíme kolejnice, ktoré pôjdu cez hopery. Ak chcete postaviť kolejnice na hopery, tak stačí podržať shift a položiť ich na to. Ak by ste náhodou nevedeli, ako to postaviť. Potom potrebujeme mať aj tieto kolejnice šikmé, tak si tu postavíme takýto trojkový stĺp. Na to postavíme hociaké kolejnice a vtedy sa zošikmia. Potom ich zničíme a postavíme tu ešte jednu kocku. Pokiaľ by ste zničili toto, tak sa tie kolejnice automaticky zničia a hopper vám ich zobere. Takže to postaviť jedine takto. Dobre, toto by bolo. Teraz postavíme jasné, že chest, do ktorého chcete, aby to vchádzalo. OK. A teraz potrebujeme spraviť všetku elektroniku, takzvanú, ktorá sa bude starať o to, aby boli kolenice vypnuté a zapnuté v pravú chvíľu. Čiže, zoberieme si komparátory. Komparátory sú na to, aby... tiež sú na to, aby zaregistrovali, že či sú v hopery, alebo v debničke, alebo vo všeličom inom, kocky. Čiže pokiaľ dáme komparátor, ktorý pôjde rovno z hopperu a cez hopper bude prechádzať kocka, ktorá bude vychádzať z tejto debničky túto. Počkaj, no tak nič, vypustím tú debničku dole. Tak sa hoppery zapnú, ale bude to len strašne slabý signál. Tak preto potrebujeme ešte repeatery. Preto potrebujeme dať ešte repeatery vedľa tých hopperov, aby zosilnili ten signál. Potom si postavíme takúto vyvýšeninu pri repeateroch a ešte na tento repeater
pomocou shiftu môžeme položiť jednu kocku, ktorá bude takto. Čiže teraz môžeme položiť všetok redstone tuto. Takto nejak. A už len redstone fakľu tak, aby spúšťala tieto kolejnice. Ak by ste náhodou chceli ten redstone signál nejako obísť dookola a spustiť to tak, že tu bude len takto redstone signál, dajme tomu presnejšie, viete si to predstaviť, že by ste to tak spojili, tak vám dopredu hovorím, že to nefunguje. Ja som to skúšal, ja som sa cez toto dostal a rozmýšľal som, že prečo to nefunguje. A poviem vám to tak, že keď je aktivovaný tento redstone, tak automaticky toto aktivuje, alebo proste zablokuje tento hopper, ktorý vidíte tuto. A keďže do hopperu ide redstone signál, tak ten hopper prestane fungovať. To je taká blokácia, ktorú tiež pridali. A dá sa všelijak kde využiť. A teraz to už máme hotové. Áno, vážne. keďže sa to zastaví minecart, tak sa začne s hopperov prenášať. Teda z Minecraftu sa cez hoppery začnú prenášať kocky a tie kocky zaregistrujú tieto komparátory tu, čiže vypustia signál, ten pôjde do tejto redstone fakle tu a vypnú sa kolejnice, čiže Minecraft sa zastaví na tom. A keď sa vyprázdni Minecraft, tak vypne sa signál, čiže komparátory už prestanú reagovať a zapne sa späť fakľa. A môže ísť späť Minecraft späť dole. Môžeme si to vyskúšať. Len sa musím najprv dostať dole, do môjho branch miningu. Aj tak sa tu nič iné nedá ťažiť, len sandstone. Dáme si tu všetok junk, ktorý mám v inventári. Ne, on mi zdrhol. Čakaj, ty hňupe. No, vidíte, že... Dobre, poď hore. A vyprázdni sa. No, vidíte, za chvíľu sa vyprázdni. A spustí sa redstone signál. Už viem, prečo to nefungovalo. Čiže, ešte oprava. Pokiaľ postavíte tento stredný hopper, ktorý je medzi týmito dvoma, tu, rovno na debničku, tak to nebude fungovať zase. Musíte ho postaviť tak, aby smeroval rovno do tohoto tu. Áno? Áno, dobre. Och. Dobre, tak nejako takto funguje. Môžeme si to ešte raz vyskúšať, ale spravím to takto, aby nám ten minecart neutekal späť dole. A tu to ešte zablokujem. Zoberiem si minecart s debničkou. Tak, do nej dám, čo viem, 32 týchto stonov. Tak. A môžeme ho spustiť späť hore. Tak. Vidíte, že keď sa vyprázdňuje minecart, tak sa automaticky vypne fakľa. A keď sa vyprázdni, čiže to bude teraz, tak prestanú reagovať hopery a fakľa sa späť zapne. A funguje to, hej! No, tak ďakujem, že ste si prezreli tieto návody. Ešte som sa vám chcel na konci... alebo teraz v podstate spýtať, že či chcete aj nejaké let's play odo mňa, že či vás to vôbec baví. To by som strašne chcel vedieť, alebo teda veľmi, ak chcem byť spisovný. Och, tá slovenčina. No, chcel som sa vás spýtať, že či by ste mi náhodou nemohli napísať do komentárov, že či chcete ešte nejaké let's play, napríklad, že aby som pokračoval v hardcore, ale nie tak súťažne, ale že by som tam aj kopal branch mining a v hardcore by sme robili všetké trapky a... všeličo možné. Všetko, čo sa dá robiť v survivali. Alebo proste obyčajné let's play. Čo ja viem, nejaké adventure mapy, alebo tak niečo. Alebo chcete len takéto návody redstone-ové a aktualizácie a tak ďalej. Dobre, to by bola taká otázka na mňa. Ďakujem, že ste si prezreli tieto návody. Piatý diel. Že som to vôbec skriesil, tieto návody. Dúfam, že sa vám páčili. Ak sa vám náhodou nepáčili, bol by som tiež veľmi rád, kebyže mi napíšete do komentárov, čo sa vám na tom nepáčilo, aby som to mohol opraviť. A ja som Paulito Klenito, tiež známy ako Paľo, a uvidíme sa na budúce.
Dinnerbone! Dinnerbone, kde si? Dinnerbone! Kde si tu je? Určite tu kde si je. No neviem. Á, tu je! Tu je! Vidíte ho? Dinnerbone! Ty sviniar malý. Ups, sorry.